Posledné dni v škole. Jasťo. Nemám oči. Maroš. Chod do piče. Otočíš to na mňa, tak tam Tomáš. Ja Viktor. Haru i Harumiva. Roberto. Teraz kameruje. Intelektuálny krúžok. Ťava na peč. Pečo. Martin. Sír. Adam. Peťo. Aspoň sa usmeje trošku. Porane. No, neviem. Že vraj sa tešíme na maturity. Čo na to hovoríš, Makes? Chod si do prdele. To som tak vedel. Robo, čo na to hovoríš, povieš nejaké svoje vlastné slova? Už aby bolo. Čo ti ja to mám povedať? Že by bolo za. Ty piče, aj na to gumo. To je moc, to by moc svietilo. Pretože si to vyfaril na oranžu včera. Ale chápeš, nie celé, proste presne taký žalúd. Mišo, čo si o tom myslíš? Nič. Nič. To je tiež niečo. Klub čitárov. Čau takes. To tiež niečo tvorí. Matura. Zolo, čo si do tejto ročnej maturite? No to bude úplne v pohode. Lubo. Nič. Lubo striha. Teraz sme sa tak tvári. Ty vieš strihať? No. Na piču. No, tiež si myslím. Támej, čo ty robíš v tejto funkcii? Zastávaš veľkonočné vajíčko. Vajíčko. To je veľkonočné očko. Klub vlasáčov. Neotáčaj sa. Vidíme ťa. Viktor, čo nám povieš? No, tak aspoň niečo. Čo si ty myslíš? Ja nič. Dobre. Aj to je niečo.